Oceníte šikovného kuchynského pomocníka, ktorý je vždy po ruke? Tak potom sme práve pre vás vyvinuli akumulátorový tyčový mixér Etta Vasa. Je uložený v praktickom nabíjacom nadstavci, odkiaľ ho jednoducho vyberiete, rýchlo zostavíte a môžete sa pustiť do diela. Vďaka vstavanému akumulátoru môžete prístroj používať skutočne kdekoľvek. Nielen v kuchyni, ale napríklad aj na záhrade alebo pri bazéne. Batéria udrží mixér v prevádzke minimálne 15 minút. Etta Vasa je skutočný sekáč. Má štýl a chváli sa elegantným dizajnom s nerezovým prevedením a ergonomickým tvarom rukovete. Bezpečnostné tlačidlo zabráni nechcenému spusteniu mixéra, takže sa nemusíte báť poškodenia prístroja alebo dokonca úrazu. A aké dobroty vám náš elegant pomôže pripraviť? Tak napríklad hráškové pyré, nadýchané presne podľa vášho gusta. Dyňovú polievku, perfektná jemná konzistencia, ovocný koktejl, neodolateľné zamatové pokušenie. A to nie je zďaleka všetko. Pikantné pomazánky, delikátne omáčky, detské pokrmy, skrátka vie pre každého niečo. Ak si chcete uľahčiť varenie a pritom dosiahnuť skvelé kulinárske výsledky, stane sa mixér Etta Vasa vašou kuchynskou pravou rukou. Etta tu je doma.